Takže určite sledujte ďalšie video, pravde už 99. z cyklu 365 dní. Ja sa vám opäť hlásim z Koh Samui, ešte stále. No a dnes to bude trošku IT, dnes sme mali relaxačný deň, ale dejú sa veľmi zaujímavé veci. Prepukla nám afera Herplit. Dúfam, že ste si všetci pomenili dôležité hesla, ja som tak učinil v podstate hneď, ako som sa o tejto afére dozvedel. Je to veľká nepríjemnosť, áno. A tak stáva sa, ale takto ohrozená polka internetu, tuším, nebola pekne dlho. No, dúfam, že sa táto afera Herblit čoskoro vyrieši a bude to znova v pohode všetko okrem webov, totiž afera, totiž táto chyba napadá dokonca aj nejaké Cisco zariadenia, ich zoznam bol niekde zverejnený, je ich celkom dosť, práve tu trubí typek s porazným obchodom podo mnou. To trubí niečo, počujete? OK, ďalšia vec. Google sa rozhodol jeden deň pustiť do predaja Google Glass. Bude to 15. apríla, ale len pre USA. Takže tí, čo ste v USA 15. apríla, máte šancu si Google Glass legálne dovážiť práve na Google. Som zvedavý, kedy to Google spustí celosvetovú takýto predaj. Podľa mňa to sa testuje vzorku užívateľov a že ako mu to bude fungovať. No a čo zajtra? Zajtra ešte neviem, chcem nahovoriť, aby ho na krokodílnu farmu, že aj tu nejaká na samú je. Ja by som to celkom hard videl, ale hlavu do tlami krokodílových rozhodne sa také nemením. Na to sú tu iní experti. Dobre, toľko dnešnému 365 dní a ja sa na vás teším znova zajtra. Ahojte.